narodil som sa v tom dome tu, keď študujete environmentálnu, tú, že hlinené domy a tak, najlepšie tam sa robia sami inteligenti, lebo tá hlina a tak, tak to je ten dom. A aj dláška bola hlinená, všetko hlinené, a starý dom, takže tam to bolo. Tá ulica je kostolná, samozrejme to vyvolalo. A to musím byť také, že samozrejme kostolník vždy išiel ráno na 6. omšu slúžiť, zakričal na mňa, že ministrovať, ja som musel ísť. To je náš dvor. To sú kačice. To je moja mama, keď sa rok povídají, za 5 rokov mala 5 detí. Ja som... Áno, to teda tak bolo, Sedliaška. A potom mala o 5 rokov ďalšieho, to som bol ja. A bolo naše súrodencov a takto vyzerali voľakedy Sedliaci. Je to obdobie skoro pred 100 rokami. Takže takto to vyzeralo. Dediny boli také, že strašne žili spolu. Že na všetky pohreby, na všetky svadby išla vždy celá dedina. Však každú sobotu bola zábava a učiteľky dirigovali, chlapci extra, dievčatá extra, a to tak muselo byť rozdeľované a blata plno. Ako vidíte, všade a blato a blato. Byť najmladším nie je až také, že ho hladkajú. Tí starší piati súrodenci si museli byť stále v strehu, od koho dostanete po hlave, a jednak všetkým sa musel čistiť topánky. To bola moja povinnosť. Dedina spolu nažívala tak, že si pomáhali. Bola jedna mláťažka v dedine a tá celý mesiac chodila z doradu, z dom do domu, a ľudia si vzájomne pomáhali. Ľudia o sebe všetko vedeli. Nesmelo sa kradnúť, kľúče neexistovali do dverí, všetko bolo vždy otvorené. To znamená, že voľby podliehali nejakému vždy ohováraniu alebo kritike celej dediny, a to sa držalo. Čiže to, čo sa zmenilo oproti súčasnosti, je veľmi veľa, čo sa týka také poctivosti. Toto je fotografia, kde toto je moja sestra najstaršia tam, a vidíte, že v tých rokoch všetky deti sú ešte bosé. To pánky neboli. V bosí sa chodilo normálne do školy, na strniska, a to pichalo a pozrážaní a tak ďalej. Ale chodili v kroji a tak toto bolo. To bolo v tom. Už ja, keď som chodil, bol som piaták, ja už mali to pánky, už len dvaja nemali. A to bolo oni. Takže zlepšila sa tá nejaká situácia a tak toto vyzeralo. Náš program bol taký, že takže, aby sa pýtali rodičia, že aké si mali vysvedčenie, to ich vôbec nezaujímalo. To, že čítať knihu bolo znamenalo, že sa ti nechce robiť. Ja som čítal knihy tak, že som musel každý deň pásť kravy, videl si ruku, knihu, až každý deň som prečítal jednu knihu popri tých kravách, že som takto pochodoval. To bolo robota. Keď som prišiel zo školy, vždy bol lístok, motiku máš tam a tam, v šope príde za nami na tú a tú rolu. To bol program takého decka asi. No, ináč je to tak zaujímavé. V tejto triede sú traja univerzitní profesori, požkaj na zvolenie, na chemii, a ja, že z jednej triedy, nezávisle na sebe, sme vyštudovali, takže sme sa nejako stali. To sú moji bratia, na nejakej svadbe sme boli, a to je Tony Karvaj. V dedine boli cigáni iní, ako sú teraz. Boli hudobníci, hrali a vyrábali hlinené tehly. Miesili, to bolo veľmi zaujímavá robota, nohami to miesili celá rodina, vyrábali pre ľudí, ktorí stavali tehly, plevy a tak ďalej, čo všetko do toho ide. A, čiže zarábali si. No a toto je obdobie, ktoré bolo v ten deň, keď som sa narodil. Ja som sa narodil, keď bola viedenská arbitráž. To je, keď Hitler vlastne rozdelil hranice, potreboval tú
oddeliť do Nemecka, aby patrili Čechy, a zo Slovenska vymýšľal, že čo s ním, trošku Maďarom, trošku Poliakom, a nakoniec im ani tým neveril, ani tým, dohodol sa, že bude samostatný štát a nariadil, by som povedal, sa volali predstaviteľov a spravili. Bol to taký friačik. Toto bolo maďarské a toto bolo už potom Nemecko. Asi tak. Keď som napopali našiel tieto časopisy z toho obdobia, no strašné, to sa až skoro nedá čítať, oslavné, úžasné, boli sme pupok sveta a v podstate nás nikto nemal rád, ani Poliaci, ani Maďari, ani Rusi, ani... No ale tak, ale my sme boli chlapci malovaní, dobíjali sme Ukrajinu a úžasné. Bola to totalita, všetky totalisty sú na figu. Klamalo sa. Takto vyzeralo dedina Pohorelej, takto na Kysuciach. No, pozrite, akú mali cestu a čo. Boli v kroji a ženy malované, ale taký bol život. Naša armáda bola na bicykli. Keď som spätne dal tú obrázku, tam vidíte, ak tlačia bicykle a mali aj samozrejme takzvaná rýchla divízia to bola. Vojnu som zažil ale inde. Keby som to vrátil, sme sa presťahovali do takého kraja, prenajali sme si cirkevné majetky, kde patrilo to do územia, kde vzniklo povstanie. A otec sa dostal tam do povstania a zajali ho a vrátil sa až po vojne, bol v koncentráku. Toto, tam bol stála 3 mesiace vojna, že Rusi, Nemci, a s každým sme sa zoznámili. Nemci boli trošku takí slušnejší, pretože predsa len mali svoju disciplínu. A my ako dneska sme sa naučili všetko o vojne. Poslali sme všetky zbrane, granáty, míny, lietadla sme už rozoznali, či je to ruské alebo nemecké rata a tak, ako vrčala míny. Toto boli tie, strašne zavíjali v noci, takto padali kolmo. To bolo nebezpečné a to sa roztrhalo tak. Od Nemcov som dostal za ucho, keď som mal 6 rokov, pretože môj najstarší brat chodil na Mešťanku a naučil sa tam nemecky niečo. A povedal tomu, od čo bol od neho mladší, a vyšiel tomu Nemcovi povedať, du bist große Esel, ty si prostý somár, veľký somár. On tam šiel a dal mu za ucho. Samozrejme, keď je dal jemu, tak on hneď, že choď za ním a povedz mu, du bist große Esel. Ja som šiel, dostal som aj ja. To bolo prvé za ucho, ale druhé bolo toto. Granátov sme mali už poschovávaných veľa, ale mne dali len rúčku, bratia, oni z toho. A keď ustupovali, pamätám, na koňoch šli, také štajeráky mali. Ja som si ju dal za kabát, tú rúčku, a kúkal som. Jeden z toho išiel z koňa dole, vyťahol mi to a tiež mi dal za ucho. To tak bolo. Takže dve za ucha. Rusi za ucha nedali, ale tí robili iné. Po vojne naše hry boli na Nemcov. Na Nemcov a Rusov. Nikto nechcel byť Nemec, to pamätám. A toto, čo vidíte tu, to boli naše hračky. Všetci sme mali automaty, míny, granáty a postrelované. A do školy už som začal chodiť do prvého ročníka, sme si vymieniali, tí chlapci z Lazov. Áno, chlapci z Lazov. Normálne za patróny, oni išli vedľa zákopov, to boli, ak išli, tak zbierali a oni boli najbohatší. Ale bolo to aj tak, že vedeli sme to rozoberať. To, keď je tu pevne ošrobujete ten vrch, tak to hore, tá, vyťahnete rozbušku, už tam zostane len ekrazit, alebo ak sa volá dynamit, a už nevybuchne. Sa to dá vytriasať, dá sa to do ohňa nasýpať a tak, ale patróny sa... To som si doniesol, potom sme sa späť vrátili do našej dediny a plné bol telefón, ktorý mal trhlinu a do tej trhliny sa ten patrón zachytal, klinec sa zobral a kameňom. Hej, podľa toho, že ako bol hlboko, keď bolo málo hlboko, tak to sa roztrhlo, to bolo nebezpečné. Ale potom sme už mali také lačky, do tých dol klinec a držal si to takto a bum. A strieľali sme. Dlho. Potom nám to vzali tiež. A toto je našľapná mína.
Našlapná mina je nebezpečná, lebo to bolo schované, prikryté slamou alebo tak, a že to teraz aj vidíte naši Afganistáni, alebo kde odminovávajú, toto je ono. To je veľmi nebezpečné a to bola najhoršia vec. Ak som čítal také, že v Afganistáne vždy bolo tak, že musia tie ženy chodiť za mužmi, 3 metre a tak. A OSN im to strašne vytýkalo, že to je nespravodlivé, to je ponižujúce pre tú ženu. Prečo? A keď odišli Rusi, zrazu ženy začali chodiť 3 metre pred mužmi. Pretože všetko bolo zaminované. Toto je moja časť knižnice, kde tá doba ma strašne zaujíma. Ja viem ešte aj čísla topánok Hitlerové a také ďalej, že to je doba zaujímavá to, pretože ako je možné, že sa ľudia tak nenávidia? Že vedia vraždiť. Ale z čoho to spočíva? Stále je to túžba pomoci. Bola to jednoduchá psychológia, filozofia, že ten je dobrý, kto vyhrá. Celé dejepisy boli len o tom, a ten porazil toho, a to bolo ono. Tak to bolo chované ľudstvo celé. A to znamená, že to je jedna hrozná vec, ktorou sa musí vysporiadať. Lebo to nebol len Hitler, to bolo celé osadenstvo, ktoré tak rozmýšľalo. A nie len Nemci, skoro všetky štáty. Mám aj iné knihy. Potom prišiel február. Hovorím to preto, že keď som toto vyprával tým, čo mi povedal Benar, že povedzte nám o všetkom. Tak ho viem. Február bol po vojne 3 roky, taký prevrat komunistický pod záštitou Sovietského zväzu, NKVD a tak ďalej, kde sprostredkovali, že to územie musí patriť pod sovietský zväz a nie pod Ameriku, ktorí nám chceli pomôcť Marshallovým plánom. A tým pádom bol púč ministrov a vyhrala to komunistická strana a zaviedla tú istú diktatúru, aká bola za vojny, za Slovenského štátu, len trošku presne opačným smerom. Všetky diktatúry majú nepriateľov, ktorých porážajú, ktorých vraždia a tak ďalej a zatvárajú. Tak toto bolo obdobie do určitej miery tiež také podobné. Boli milície, národ, ktorý mu slúbite, že bude mať všetko, zoberieme fabriky, aby to vaše a spoločné jasá, konečne aj my už budeme bohatí a tak ďalej. A to sú tí istí ľudia, ktorí jasali, keď boli tam, že proti tomuto. To znamená, že masy sa dajú zmanipulovať, keď im dobre slúbite a masové sa nedá rozmýšľať, masové sa dá len skandovať. Takže tu sa skandovalo a nakoniec určité veci sa zlepšili pre ľudí. Ale keby ste tie čítali noviny, čo ja mám odložené, to bolo samé jedna kolektivizácia, že sa všetko zobralo súkromníkom. Rolník bol vlastne už aj nepriateľ, pretože mal role. Jedine robotnícka trieda bola ako ideálna, ktorý nič nemal a že konečne sú rovnoprávni. Čo sa takéto, že stále ostražití a stále niekoho, same velezrady boli, koho sa chcelo odkraglovať, obvinili ho z velezrady a bolo. A to bolo to nešťastie, ktoré sa robilo. V samotnej škole sme to cítili všeliako. Boli sme dosť schizofrenickí. Jednak išlo ráno ministrovať, po obede bola pionierská schôdza a opačne a tak. A nevedeli sme ani, kde sme a čo sme, čo môže také detsko rozmýšľať. Až do gymnázie sa chodilo v svetzáckych košeliach, maturovalo sa v svetzáckych a tak ďalej. No, život bol veľmi organizovaný, že vlastne pionier, spartakiady, to bolo každých 5 rokov za prvej republiky boli všesokolské zlety. To boli dobrovoľné také cvičenia a teraz to robili masové. Masové znamenalo, že na Strahove bol štadión pre 100 000 ľudí a vždy boli asi 40 takýchto skladieb po 10 000 ľuďoch, ktorí nacvičovali, boli farebne oblečení. My sme mali červené trenírky, všetci, čo sme my cvičili, bola okresná spartakiáda, krajská spartakiáda, 2 roky sa to nacvičovalo a potom bol výber, ktorý šiel do Prahy. Tam som prvý raz videl revoltu, to sa stávali také veže, asi to vyzeralo srandovne. A
my sme to brali poctivo a vedľa nás cvičili z Bratislavy. To bolo celkom iná mládež. Pokrikovali na seba a padala im tá väža a vykrikovali, že Jano, kde si a čo si? A všetci sme kúkali, Ježiša, ich zavrú. My sme sa báli, oni sa už nebáli. A to som prvý raz videl, že však sa im nič nestalo. A na mňa ukazoval, pozri, aké mu rebrá vidieť a také. A nahlas kričal, pozri na jeho rebrá. No a hrali sme divadla, lebo to bola jediná činnosť, to je škriatok od tým mravy. A pochodovali sme poctivo. 1. máje to bolo jedna manifestácia, kde musel ísť každý, lebo sa robila evidencia. Nikto sme nevedeli kto, ale len vám potom povedali, a ty si nebol, a tak. Bolo to také, že vyberali z každej fakulty taký, čo môže niesť ten transparent a ja som bol vybratý ako náhradník pre nesenie transparentu. Tak ma tam schotili. To bola veľká ona sláva. To bolo strojár a nepoznali sme sa vôbec. 1. máje boli až také, že vidíte to nadšenie a kto sa dostal na tribúnu, to je profesor Bajzicer, tak to bol unikát, že Ježiš, on je už medzi nimi, on všetko vybaví. Asi tak to bol učiteľ z tejto fakulty. No toto je milicionárka a tak. Tam niekde taký hlavný Šalgovič, som chcel ukázať, to bol hlavný NKVD, hovoria, že to bol jediný dobrý komunista, lebo po 89. sa obesil. Tak. Tak to vyzeral na 1. mája, to sú moje fotografie, čo som fotil, také zábery. A toto je pred našou fakultou, že sa normálne počítalo, niekto nás počítal, či sme tam všetci a tak ďalej. Bolo to veľmi úžasné. Ale čo, ja som býval na internáte Mladá garda, že na 1. mája dávali rezeň a 2 deci vína. To bývalo. No to končí takto a tak. Navonok sme všetci kričali, ľudia v podstate mali čo jesť, boli také dosť chudobné, ale niekedy také, že neboli tovary, že keď prišlo nejaké lepšie mäso, tak sa takto stalo rade a toto, nejak tak vyzerali pulty. Najviac sa čakávalo na toaletný papier dole, naozaj. To, jednoducho to taký život bol, ale necítili sme to ako nejaké, mali sme noviny a čo, mesto papiera, nie. Nejak to nebolo také strašné, že asi o tomto sa vtedy nehovorilo. V skutočnosti sú to fotky prebraté. Ja som končil v Zlatých Moravciach, teda každá budova bola takto oblepená, budúci socializmus a čo ja viem. To gymnázium patrilo také najlepším budovám v poste. A prihlásil som sa do školy. Ja som ani nevedel, čo je tá architektúra. V podstate nemal som ani šajn. Ale brat chodil na strojarinu, ten povedal, ty vieš kresliť a malovať a tak, lebo som všade čarbal, choď sa prihlásiť na architektúru. Tak som prišiel, tedy bola fakulta architektúry a pozemného staviteľstva, tak sa volala FAPS. FAPS. V podstate som nevedel ani, čo to je. Tam mi napísali, že doneste to, čo ste malovali doma a doneste si ceruzku a tak. A budete aj z matiky bola skúška, aj z fyziky. Tak som na stretej mešťanke jeden matematik naučil kresliť, malovať olejkami. Hneď som začal robiť kytice, mlyn som namaloval a také, lebo boli lacné. A ja som nekreslil, len som hneď štecom. A tak som doniesol 4 olejomalby na tie prijímačky. No keď to videl akademický maliar Struhár, že on celý život robí olejkami a taký zasrán donesie olejky a ešte takéto smiešné. Samozrejme si o mne myslel, že ty môžeš ísť tak do ústavu a nie. Tak. No ale tak to bolo prvé, že to by bola šanca, však olejkami jeden chalan. To sú obrázky z 8. triedy, čo som maloval. Lebo potom som už nemaloval. Dali nám kresliť. Prvý raz za tou kozou som sedel a že nakreslite z vašej obce jeden dom, ktorý si pamätáte, alebo niečo zaujímavé.
Ja som si povedal, čo môžem nakresliť? Kaštiel. Mali sme tam tri kaštiele, tak som začal kresliť a teraz, koľko okien mal? Vľavo, pravo a komíny, kde vpredu, vzadu. A fúr som takto len hádal, že aby som to len presne nakreslil, prišiel za mnou ten struhár a hovorí, a ty nemáš tribečku? Ja som nevedel, čo je to tribečka. Tvrdou ceruzou som to kresil. A, tak popožičaj mu, Maťo. On ich poznal, tých šiel na prijačku po mene. Všetkých kúkam, že čo tí kreslia. Vedľa mňa držal pohľadnicu Srečná, vedľa ďalšie držal pohľadnicu Trenčína, Trenčianského hradu a kreslili. Tak to sú príjmačky. Tak samozrejme, potom mi povedali, zhodnotili, že nechcel by si ísť na ESMER, že to je také, že ukáž matematiku si dobre napísal a také, a mne to bolo jedno. Ja som nevedel, že čo je ESMER a Aško, tak som povedal, že áno. A tak som sa dostal na Fabské, na ESMER, to bol staviteľský smer a potom, keď sme mali takisto 4 semestre kreslenia, tak furt mi hovorili, prečo si nešiel na Ačko? Prečo si nešiel na Ačko? Tak som nešiel. No. A tak to bolo zaujímavé štúdium. Zase som zazískal tam veci, ktoré by som sa nebol ide naučil. Fakulta vyzerala takto. Toto vlastne, keď si pozriete, na vchode napísané pavilón teoretických vied. Prvé poschodie celé tu, oproti bufetu bola matematika, nad nimi bola fyzika, tam bol Dionys Ilkovič, nesúvisí s našim Ilkovičom. Potom... Nie. A... Potom bola geológia, a to bol Andrusov, tento pán, celé tretie poschodie, čiže boli to vedci, akademici skoro všetci. A Počiagin, a toto je Čenek, ktorý učil deskriptívu, tí boli s matematikou spolu, to je Švarc na matematiku. Toto boli vlastne ľudia, keď som ja končil, ja som mal 22 alebo 23 rokov vysokú školu a sem som prišiel 17-18 ročný ako maturant. To bola taká nejaká rýchla škola, 8 ročka, 3 ročka ISŠ a strašne sme boli puberťáci. Keď si predstavíte týchto pánov a nás ako decka, ktorí sme dozrievali v puberte, taký rozdiel a taká vážnosť bola tej generácie, že sme na nich kúkali, ak ani oni s nami vlastne nerozprávali. To boli taký Ilkovič, ktorý šiel, on bol toto Hajerovský nositeľ Nobelovej ceny, on s ním spolupracoval. Hej, takže to boli mená, všetci študovali na Sorbonne a Anglicku a tak a prišli a čo my sme boli proti ním, nič. No a keď ste ich videli, oni boli odmeraní väčšinou a chovali sa tak, ako sme až kúkali, detsky. Napríklad, keď bol Hurhaj, alebo čo on vyšiel von, musel byť celá stichnúť. Toto, čo ako vy tu robíte, taký karneval, to kdeže to ani Beruž, ani ho už nedovolili. Že to je ich budova a to sa to nemôže, rušíme ich. Tedy to tak bolo. Učitelia boli takí, tiež starší. Všetci študovali skoro zahraničí a rôzne Budapešti, Berlíne, Mníchove a tak ďalej. To je pán profesor Beruš, pán profesor Karfik, pán profesor Hruška, pán profesor Kovla, pán profesor Pifl, pán profesor Kramár. To bola taká generácia projektantov, ktorí strašne veľa urobili ešte za svojho života medzi 25 až 45 rokov, keď mali. To je, by som povedal, medzi 35-kou a 45-kou je najvýkonnejší človek, keď má niečo vytvoriť. Do tých 25-35 sa má učiť, do 35 až 45 podľa mňa je najviac. Potom je dobrý riaditeľ a potom je poradca. Tak by som to hodnotil. Ale to si treba dať pozor, aby ste tieto roky neprehajdákali. No a aký boli? Skoro všetkých postihlo to, že v tom februári mali svoje domy, mali svoje firmy, považovaní boli za skoro nepriateľov štátu a napríklad Beluša chceli vysťahovať, to boli akcia B, sme niekde k Zvolenu. To boli takí, ktorí niečo mali, vždy ich dávali do nejakých chudobnejších prostredí a oni to skoro všetci zažili. Ale nejak sa z toho dostal, on mal pekné veci,
a bol aktívny, že pomáhal projektovať aj nové budovy. No a bol taký zakladateľ tejto školy v tom, že povolal z Čiech veľmi kvalitných učiteľov. By som povedal, že keď odišli títo, ktorí mali v Čechách znovu potiaže, tam boli ešte radikálnejšie, ako na Slovensku voči ním. Tam, že spolupráca s Nemcami a tak ďalej, to bolo trestné. Takže oni radi sem prišli, vlastne sa oslobodili z toho prostredia a tu založili nové, by som povedal, školu, ktorá bola kvalitnejšia ako Prahe. Spätne všetci závideli, že prečo neučia Prahe, prečo učia tu. Skutočne to boli veľmi nadaní a inteligentní ľudia, ktorí mali strašne veľa za sebou. Aké boli povahové, ako si to ja pamätám? Beluša osobne mňa neučil nič, ale spolu sme boli 10 rokov na jednej chodbe, kde sme sa stretávali. Ešte tak, táto škola, tam horné poschodie, nebola chodba. To boli, že on tam navrhol ako ateliér, len dverami sa presúvalo a kto vystúpil vo výťahu na tej strane a chcel sem prejsť, musel ísť cez učebňu, a kde sa rysovalo a zastavoval sa a kúkala, že čo robiť a tak. A tak sa stále chodilo. Tak toto je vlastne urobené aj v Pražské novej fakulte, že ateliéry sú viditeľné, že sa tam robí. No, niečo mi už vypadlo. Jak sa volá tá pražská architektka? Nie, no, poviem. No, príde mi na um. Že bol taký dosť odmeraný, ale prasovitý. Čo spomínajú druhý, bolo u neho, veľa sa naučil, ale kto ho raz oklamal, že neurobil do druhého dňa to, čo bolo treba, tak pohorel, už s ním nedebatoval. Takže keďže študoval u Beluša, musel aj podávať veľké výkony. Taký pamätám Mičke, to bol môj spolužiak, robil štadión a nepáčil sa mu. Do rána, do druhého dňa musel nové prekresiť celé a na tretí deň znovu ďalší a všetko ručne a tak jednoducho sa muselo makať. A nezapájal sa do žiadnych akcií verejných, ani jeden z nich. Neboli ste ich počúvať, že by boli diskutovali alebo rečnili verejne, ako tí ostatní. To znamená, že boli stiahnutí, dávali si pozor, ale odborne boli žiadaní. Lebo vlastne, keď bolo treba rozhodnúť nejakú odbornú vec architektonickú, tak sa išlo za nimi, čo oni na to povedia. A dobre pripovedali. Samozrejme, odchoval svojich následovníkov. Pán Karfík bol tiež na tej istej chodbe, čo ja som sedával. Bol živší, bol taký stále aktívny, mal svoje pozrieť, však on robil u Corbusiera, u Wrighta, a takže poznala ho celá Európa. On bol jedného času vychytený a vedel svojimi stykmi zabezpečovať veľmi dobré stáže aj mladým asistentom, takom Braunschweigu, profesor Hen, alebo tak, že a bol taký rázny a pragmatický, vedel rýchlo odhadnúť situáciu a posúdiť, čo je dobre, čo zlé, pár vetami a veľa tiež sa nezabával. Pán Hruška bol veľmi inteligentný človek, urbanista, napísal krásnu učebnicu a mal nadhľad. Ten odhadol hneď, o čo ide. Mne imponuje to, že v jeho skriptách je priam dvojstrana venovaná tomu, že ten most SNP, ktorý je tam na tom mieste, by tam nemal byť. Napriek tomu ho tam určili, pretože pokazí celé historické jadro. Aj to je v učebnici. Kovla bol vyslovený taký jemný inteligent, históriu učil a vývoj architektúry, ten nám prednášal. Bol príjemnelý a pedant, taký mal noblesu. On tiež sa pustil, len odborne rozprával s ním, debatovať o svete alebo tak. Oni sa vystrihali všetci. Pán profesor Pifl bol z nich taký najpriateľskejší a živý. On bol archeológ, architekt, taký, ktorý zamiloval do hradu a
dal mu pečať opravy, Janko Alexi, ten bol politický, ten maliar, a on vyslovene odborne riadil a zaangažoval sa strašne. Bol to taký inteligent, napríklad on nám začal rozprávať, a videli ste naposledy tú výstavu v galérii, no choďte si pozrieť, alebo o koncerte, a išiel s nami do galérie a on vyprával, že on vníma aj hudbu farebne, a no klamal nás všeliako. A napríklad, keď vykladal, čo ja viem, o nejakom chráme, čo ja viem, v Egypte, a no keď pôjdete tou ulicou a vľavo, však viete, a teraz tam budete tie voluty, ktoré sú tam, to je, čo ja viem, lotosový kvet a tak ďalej, no, my sme boli najďalej v Nitre a on vykladal, ako keby sme tam boli všetci, a motýlku prišiel, a no, práve som prišiel z baru. A organizoval prvú Beániu, ktorú veľmi pekne, že nosili sa, keď bol to bolo také, že imitovali sa učitelia, na fúriku sa nosili učitelia od dverí až k tam do svojim stoličkám, a štetkou sa mokrou krstilo a takéto. On presne zrežiroval také veci, čiže žil so študentami. Pán profesor Kramár pôsobil len krátko. Bol partner Lukačoviča, postavil veľkú poštu tu na pekné budovy, ale obvinili ho z velezrady a zatvorili. Takže ten tu až vrátil sa až neskôršie. Karfik toho, myslím, nekresil Havaj, pán docent Havaj bol také karikatúrový, ale toto robil Havaš. Toto je Pifl. Pifl, ktorý nás vodil po hrade, no to bolo jeho, ale aj do galérie, že ukazoval obrazy, čo si máme na nich všimnúť a také, že on vyučoval, to bol učiteľ. No a jeho predstava o Podhradí. To bolo, pozrite, keď sa pozrite z hora, tam boli ulice, tam boli uličky veľmi zaujímavé, no boli také potutelné, boli tam také pochybné, ešte také osoby a tak ďalej, bolo nebezpečné tam chodiť, ale keby to bolo, zachovalo sa ako Zlatá ulička v Prahe, alebo také, celkom by to bolo tam sedelo, to bolo Podhradie, také stoky. Tak však pozrite, však to má architektúru a la tuti. Takže to bol, tiež ho zatvorili, pretože odniesol nejaké podpisy do zahraničia študentského nejakého protestu, a z toho, to znamená, potom robil na ŠPTU rodinné domky. To je profesor Chrobák vľavo a profesor Lukačovič. Oni boli taký učiteľia predstaviteľstvo. Hlavne Chrobák bol akože dosť taký nemoc priateľský, dosť taký odmeraný, hundravý, a akože nemal rád prekvapenia. Keď bolo niečo sa jednalo, on hovoril, že len volovi je hneď všetko jasné. Tento výrok mi často pomohol, keď som niečomu nerozumel, že aj mne. No a bol taký dobrý. Profesor Lukačovič zase bol šarmantný polovník a také, že nosil sa ale vreckovku bielu a také. On bol riaditeľ stavoprojektu. Zaujímavé, robil spolu s Kramárom, Kramára zatvorili a jeho brat bol aj poverejník pošt. Takže, ale bol ináč dobrák a by som povedal, šarmantný človek, študoval v Brne. Títo všetci my boli normálne pri všetkých skúškach na aspirantúru sedeli, a dosť to bola odvaha pred nimi niečo nevedieť alebo tak, že to boli také komisie, takže zažil som ich aj na skúškach, ale iných. To je. To som bol s ním na Danielov a mal príhodu strašnú s ním. No. A toto je Špička, to je môj dobrý kamarát. Potom tu bola generácia iných, trošku mladších. To profesor Nahalka, ktorý bol vedúci ústavu katedry poľnohospodárskych staviek, ktorí boli katedry typológie. To bol pán profesor Lacko, ktorý nastúpil po Belušovi, bol obytných staviev občianských. Toto bol docent Škorupa, ktorý učil to staviteľstvo. Profesor Alexi, otec nášho toho mladého Alexiho. A
toto je Bartfaj sochár. On ešte žije. Tí dvaja žijú. Profesor Nahalka bol vtedy už aj dekanom, veľmi rýchlo, bol z tých mládežnických architektov, ale mal jeden dar, bol veľmi spoločenský a by som povedal, dal pôdu pre rozvoj ostatným. Na jeho katedre napríklad boli všetci, ktorých tu poznáte, Šarafín, Špaček, Kepl, Petelen, ešte kto mi príde na Havaj, z jeho katedry, hoci sú teraz vedúci všelijakých interiérov, vedúci toho a toho, dovolil im, že sa rozvíjali, že mohli robiť svoje veci a v skutočnosti by to povedal som, to bolo jeho také plus, nestaral sa veľmi o veci. Pán profesor Lacko bol taký trošku hundravý, ale strašne pracovitý človek, obklopil sa dobrými asistentami, Kušnír, Slameň a tak ďalej, ktorí s ním robili. Pán profesor, pán docent Škorupa bol dobrák, hudobne nadaný a tak ďalej. Najpešte študoval spoločensky, boli sme veľmi dobrí priatelia. Pán profesor Alexi mal nadhľad. Je to jeden rozumný, racionálny človek, ktorý vie veľmi rýchlo zhodnotiť situáciu a dobre poradiť. Bartfaj, no to bol, viete, Marina Sošná ako sochári, to bolo zase o inom. Toto je z nášho štúdia, samozrejme, takto sme chodili. Tuto obrázok je taký, že z plesu. Bolo kedy od 4. ročníka až po koniec sme museli povinne robiť gigolov na plesoch. To znamená, že sprevázali, keď prišli páre uviesť k stolu a tak. My sme mali zadarmo lístky, v Devíne to bývalo vždy. A to bolo také, že povinnosť. Jeden predmet, ktorý sme všetci absolvovali za štúdium a veľakrát bolo z marxistickej filozofie. To boli jedné otrasné predmety, ktoré furt a furt vás nemohli opustiť a máme zo všetkých trojky. Som povedal, trojka bola najhoršia. No. No a toto boli rôzne exkurzie zo štúdia. Chodilo sa väčšinou takýchto, zároveň sme chodili na vojnu, na brigády, povinné a tak ďalej. Muselo sa veľa robiť. Chodilo sa plášťom. Od 4. ročníka už boli povinné plášte a muselo sa, pretože sa veľa rysovalo, ušúchalo a v ateliéroch, to je tam hore na chodbe. Vojna. To bola povinná. Každú sobotu sme museli do veda v tých súterénoch, to boli vojenské teórie a cvičovanie. Potom sa išlo na jeden mesiac na Libavu, na Moravu, strieľať z tankov a tak ďalej. No a toto je napríklad profesor Rizon z Tennessee University, spolužiak. No a toto sme načakané. Toto boli. No, dosť to zabíjalo času. Nebývali voľné soboty. Soboty bola vojna a tak. Karneval, samozrejme. Robili sme si prču. To chcem povedať, že sme boli mladí, okolo 20 rokov. Ale na vysoké 21, 22 a by som povedal, dozrievali sa puberta v tých časoch a hneď do vážnych pozícií nastávali, takže samozrejme, že sme mali zošeli čo kvasenie. Toto je atomový výbuch a tak. Ináč musel som dať preč, poradili mi, mám aj nafotených, ako museli potom sa vyzniecť nahý a sprchovať z takých sudov, utekla voda, sme mali, pretože očista sa to volalo. No, potom som končil. To je profesor Bajzicer, promocie bývali pekné v Redute, nie v týchto avlách. Keď pozriete, ako je to Brne a Prahe, majú veľmi v týchto historických budovách krásnych promocie, je to veľmi dôstojné. By som povedal, že to návrat by som doporučoval. No a nastúpili sme do roboty. Tam bolo u pána profesora, on recitoval Jana Smreka, vedel všetky jeho básne, to sú veľmi krásne. Toto je profesor Nemčok, to je geológ, ktorý skúšal tak, že doniesol škatulu kameňov a rozházal a každý musel povedať druhou hory, treťou hory a uhádnuť, aký je to kameň a tak. A kde je takýto kameň na škole a
keď to budeš vedieť, tak dostaneš známku a musel hľadať, kde je travertín, kde je pieskovec a čo ja viem, šula, taká, aj farebne. No, to bolo také. No a samozrejme, po skončení bolo treba žiť, plat bol 830 korún, to bolo, ale aj ceny boli jasné. Kravata stala 8 korún, košela 40 korún, ruské vajíčko stalo 2,30 a tak. No. Ináč, taký fór, akože nepatrí stále, že najviac ruských vajec je na Slavine. Brali sme všetko, fúšky. Ja som, kedy to bolo tak, že keď sa stavali hocičo, dom si mohol každý sám naprojektovať aj roľník, keď pre seba robil, a on sa podpísal. Ja som robil v dedine už ako štvrták rodinné domy, kde komu pod menom Ján Sénaši, a čo ja viem, sám pre seba, tedy sa to tak mohlo. Potom už neskôršie sme si vedeli, a veľa projektov zadarmo. Veľa celé noci sme rysovali, a už sme si začali zarábať mimo toho platu. Takže tam som sa veľa naučil. Tým, že som neabsolvoval celkom máčko, dostal, aha, tak, mňa jediného vybrali na architektúru z toho, ako za asistenta, na typológiu. Lebo robil som tam diplomovku, obilné silo, a nejak mi povedali, či tam nechcem zostať, tak som tam zostal a bol som ako jediný z smeru, ktorý učil na architektúre. Veľa som sa potom samozrejme doučil, veľa od kolegov, to počúval som, lebo na architektúru nestačí mať nejaké zamietenie, potrebujete atmosféru. A to okolie vychováva. Tým, že sa o tom debatuje, že sa rieši, kritizuje a tak ďalej, tým sa strašne veľa učí. To znamená, že to prostredie je strašne dôležité. Ja som sa vlastne samouk a doučil som sa všetky veci, ktoré som dotedy nevedel vnímať, urbanizmus, princípy a také. To je veľmi dôležité. No a kreslil som. To už som potom čarbal, rýchlo, ja mám rád rýchlovky a tak však viete na tabuli, ako rýchlo, tak to znamená, že kreslil som na tielnom poli. No, Prahe, som bol v Prahe. No, sedel som s takým pánom architekt Hocman, ktorý ma hneď zobral do skript a po jednom roku účinkovania som už napísal skripta. Ja som vedel všetko. Tie skripta boli veľmi pekne kreslené. Hruška povedal, že to sú dobré skripta. Boli v slovenčine, ruštine a nemčine. Dobre výrazy napísané. Také ešte dovtedy neboli. Takže to bola taká prča. Potom som napísal ešte 10 a to sú... A dostal som aj cenu, že najlepšie skripta. Potom som ešte raz išiel na vojnu, kde som zmetkoval, až som sa stal. A potom som zbiehal späť, našiel som si jednu štvrtáčku našu a nejak zmetal. A to sme boli na plese spolu, ona už promovala pod mojím menom. Páčilo sa mi, strašne meko hovorila slovensky. Bola z južných Čiech pritom, ale tak si dávala pozor, že som to ani nezbadal. A samozrejme, bývala u sestry staršej na Palisádoch, jednej vile. A potom, keď nás išli zoznámiť, ako s jej rodičmi pricestovali, ja som si dal ošiť šaty Lister, to bola taká látka, také lesklo, taká trošku elegantná, nové šaty. A som ju čakal, prišli, doniesli, to bolo také veľké kuchyni, a že ja teraz, že posadajte si, samozrejme, ak necúpali, ja som si posadol do torty. Torta šľaháčková veľká, mal som všetko na listerovom obleku, a teraz čo, zoškrabovať? Jej mama hovorí, že gate dole. Tak dal som gate, ostal som tých spartakiadnych červených trenírkach. Lebo všetci nosili sme červené trenírky. No a tak povedali, že dobre a tak. To obdobie
bol 40, potom 68. Nejak sme to prežili, dalo už predtým také uvoľňovať a cestovať a začali sme spoznávať iný svet. To bolo obdobie, začal God a také matuška, to bolo úžasné a také uvoľnenie určité, že sa túžilo po nejakom lepšom svete. No samozrejme, prišli Rusi a zamedzili to, že to by sa Československo otrhlo. No, Dubček nás posilňoval, ale nestačilo to. Tu ja osobne som mal zase rozrúbenú jednu knihu, Chaty. A nedovolili mi to už robiť, pretože som nebol celkom v poriadku. Po takej, keď tam bolo treba podpísať, či súhlasíte so vstupom sovietských vojsk k nám, alebo nie. Tak samozrejme, že nie. No a tým pádom som nemohol publikovať, tak som našiel lepšie podmienky na stavenej fakulte, kde môj kamarát bol už dekanom, alebo čo bol dekan, a ponúkali mi, že či by som neviedol oddelenie ateliérových tvorieb, tak som tam šiel. Tak som tam odišiel, no a tak som tam nejako prežil. Tam boli tiež také veci, že brigády, vždy každý museli povinne chodiť na 3 mesiace na tzv. Výrobnú prax studenti, aj tu, aj architekti, do rôznych fabrík. A okrem toho na zemiakové brigády jeden týždeň muselo chodiť, to bolo tak. A toto boli rasy učiteľia, ze ktorých dom prešiel, tak mal. A to tam Špička, to je môj kamarát. A tam som sa tiež skamarátil so študentami veľmi dobre, sme si rozumeli a toto je napríklad profesor Gašparík zo stavenej fakulte. To všetci u mňa, toto je profesor Puškár, ktorý je vedúci tiež, že vždy som trafil tak, že sa ku mne hlásili. Tam bol zvyk, že keď skončili školu, tak to tako robila takáto maškaráda. No a vzal som sa docentom pre teóriu konštrukcií, pre teóriu, tak nejako to je. Tak. A potom prišiel 68. Čiže to je na hlavnom námestí, tak bol oplotený Roland a tam to bolo. Všetci sme sa tešili, že sa niečo stane. A potom tam bola požiadavka študentských, keby ste tu boli, študenti boli dosť revolta, veľmi revolta. Robili schôdze a učiteľom dali do vestibulu kufre, kde bolo ich mená, že odchod. Predtým. Áno, každý mal rôzne veľké kufre, prvý, druhý, zoznamy, kto je zlý učiteľ, kto je dobrý. Vtedy sa najlepšie umiestnil, pamätám, Pavel Gregor, ako v aktivite sympatii, alebo tak to nejako bolo. No a jedna z podmienok až požiadavok študentov bolo, že oni už nechcú chodiť na pozemné staviteľstvo, na stavenú fakultu, že chcú mať vlastné. A tedy ma vyzvali, že či by som sem neprišiel späť. No a aj som povedal, že áno, ale tam som zase rozrobil ako na bol som VPN-kár, také roboty, že som strašne túžil, aby sa znovu spojil ten S-smer s architektúrou pod jednu, lebo takéto delenie, že pozemné stavby a architektúra také vo svete nie je. Buď je to tam na jednej škole, alebo hotové. Keď hľadajú partnera zo stavenej fakulty, musia robiť, hľadajú partnera na fakultách architektúry. Taký nemajú partnera. No a mňa to teda stalo, tak prečo by to nebolo? No stalo to na ľuďoch, že nemali by koho učiť, keby odišli študenti a tak ďalej. A rozrobil som tam všetky veci, tak som dal podmienku, že rok ešte musím dokončiť, čo som tam začal. A hoci som, a bol mesta mňa profesor Lísek, vyhral konkurs. Potom som už samozrejme išiel. No, toto je taký obrázok, kde sa rozhodnete vlastne o živote, že čo? Chcete byť architekt, projektant? Chcete byť výskumník alebo pedagóg? Alebo tento človek na škole musí byť všetko. Pretože sa stále pýtajú, a čo si urobil? Ukáž. Ako ty môžeš učiť, keď nič za sebou nemáš? To je jedna vec. No keby som mal toľko času ako ty, tak mám ďaleko viac, hovorím. Keby som bol na projekcii, keby som len to robil. A druhý príde, výskum. A čo si spravil výskum? Ako je máte? Ako rastieš a tak? A ďalší učiteľ, a čo ty učíš? A koho učíš? Na všetko bolo treba stačiť. Ja som tu v podstate, keď som spočítal, odučil
8 tisíc skúšok len na tejto architektúre a písok, jak som musel za to obdobie opraviť, to je tak 200, v prvom semestri 200 v druhom, 20 rokov, to je 400 krát, 20 je 8 tisíc. No takže, keď sa som spýtal, a ty si koľko opravil písomok? On neopravil nič, ale a ty tak. No a toto je tatarský biftek. To znamená, že ten mix, že čo namiešate a čím budete, to je strašne dôležité v živote sa rozhodnúť. A potom vám povie, ako sa to so mnou skončilo. No, takže o tom to je. Ukážem, že čo som ja robil a tak ďalej. Strašne veľa som sa narobil. Veľa realizácií, za ktoré sa aj hambím, že som, veľa sa krát stalo, že naprojektoval som, odovzdal som, ani som to nešiel pozrieť. A postavili celkom inšie. No, bolo obdobie, to bol taký spiška na ministerstve, že bolo treba robiť peknejšie dediny. A tie domy sa stavali takéto. Bola kedy. To bolo bežné, že treba to vrátiť späť, a aby si ľudia postavili normálne kultúrne veci. A mne sa podarilo do toho katalógu 4 projekty menovať a takéto, volali sme to, že televízor. Ako budova. A dosť sa stávali strašne veľa realizácií, pretože vyhovoval tým, že mal zadný vchod, hlavný vchod a vždy potrebuje do dvora, do pivnice a tak ďalej. A to tie druhé, čo robili mestskí ľudia, nepochopili, že dedinský život a bežal. Strašne bežal. No, zarábal som na tom, že keď si chcel zmeniť a chcel garáž alebo iné, musel mať odo mňa povolenie. A ja som začal pýtať za to peniaze. Hej, takže... No. Toto boli tie pohľady a také, ale boli to kultúrne domy, takto asi vyzerajú tie domy z toho katalógu, kde kto mi písal a priznal sa, že aha, ja mám taký dom od Michaloviec až v Čechách veľa. No, to sú oni. Ale potom som zbadal katalóg je hlúposť. Každý dom musí ísť do prostredia. Keď som videl, že tieto škatule robili krásnych z domoch, ktorá bola zastavba strechová, tak máš to až bolero, to nemá byť. No a tak som si povedal, že nie je katalóg, nie je. Každý dom musí byť na zákazku. Tam, ako patrí, a toto sú už domy na zákazku. Toto je takému bohatému Slavičom udolí. Ten mi zaplatil tak, že on bol v Mníchove, v filharmonii hral a na týždeň som k nemu mohol ísť do Mníchova. Krby. To tedy nevedel každý robiť krb len tak. To, alebo bazén vnútorný, to vedel len malovaný a ja. Ale tak... naozaj. Toto krby, to bola moja láska. A vedel som, tri krby nad sebou, hej? Na poschodiach, do jednoho komína, a tak, aby to vyšlo. Takže to patrilo k tým veciam. Taký krajší a väčší projekt bol súbor rodinných domov. Urbanizmus som nerobil ja, ale bolo... Taká bola firma v Čechách, Nižany, ktorí odlievali tieto domy zo škvaru betónu, mali táto formu, ale potom to zlyhalo a ostali bez projektov, tak mňa požiadali Vagónka Poprad, či by som neurobil. No ja som urobil zo 3, len keď je to do kruhu, každý má inú dispozíciu, každý má iné svetové strany, to nemohlo sedieť ten dom na to, to by bolo nekonečno a oni to chceli zadarmo. Samozrejme, tak som už viacej nerobil, ale takto asi vyzerali. Toto sú vetráky z Osavny, zo Špajze, z Kúpelky a tak. A ukázal som ich tom onom. Tiež krb. Ma pozvali na zapálenie krbu a dali do toho nie okrúhle mäkké drevo, ale dosky odpadové. A tie uzly tak strieľali, začali na horeť koberec, hoďte ho záclo na to. Takže, no. O. Toto je už zterajší jeden domček, ktorý ministerstvo na úzkej parcele ocenilo. To je on, to je už také nové. Už som odtedy veľmi malo domov robil. Toto naposledy v Ledniciach takúto odiznú budovu kúpili a som spravil z toho dosť slušný. Už teraz sa dokončievajú práve. Budúci týždeň ma pozvali, že pôjdu. No, navrhoval som všelijaké, hlavne pre Vagónku Poprad. Pionierské tábory. Toto sa postavilo v Luhačoviciach. Aj stojí. Zručo so Šutovským. Pekný areál.
No a toto tam Napoleonov vršok, kde Fico býva. Bol som požiadaný a tedy to bolo, tam bol obchod a také, ja som v tom zmysle predsa len pre tých ľudí chcel niečo, aj meritko som hľadal, aby to bolo také fajn. A by som povedal, oddychové miesto pre všetkých, asi takto. A postavili tam takúto opachu, ktorá je vysoká, jak ďalší hrad. A on platí 2000 vraj nájomne mesačne. Kultúrny dom, to som na požiadanie Richtára spravil do vlastnej obce a ho postavili. Je tam, slúži to Národnému výboru a chodí tam spievať kdekto, aj Pilarová tam bola. Takže takto to asi vyzeralo. To sa podaril, interiéry nie sú celkom doriešené. Tak. Dom smutku, to je také tiež pre vlastnú dedinu a by som povedal, že po Milúčkom je to najlepší. A má všetko, že má rampu, že sa dá ísť, má nástup a tak ďalej a je to, tieto vertikály, to je také oslobodenie, že sa nemôžete nič pokaziť, keď začnete niečo riešiť. To je veľmi ako vďačná cesta fasády, tak to som vlastne tak robil. Mal som dve varianty, okrúhly a rovný, ale to už nevedeli murári spraviť, tak sme sa rozhodli pre toto. Ale je tam také úžasná vec, že má veľmi elegantne spravené záchody. To, keď idete v Bratislave na Cintorín, alebo si kde, nemáte kde ísť na toaletu. V tejto dedine stále funguje strašne čistá a pekná, aj keď sú kostolí ľudia, nechodia už medzi hroby, ale chodia. No, tak to je tak. Pohľad, chrlič, to sme mali z Korbisiera. Toto je pôdorys, ktorý pekne funguje. A tu je rezová čiara. Keď som tam prišiel, práve bola cestu, miestnosť, vymurovaná priečka. Ja sa ich pýtam, čo to je? Však je to tu. A ja hovorím však, to je rezová čiara. A ten hovorí, že ja som ti hovoril, že je to opona. Takže odtedy si dávam pozor na to, že aby čiara bola len krátka, že nemôže ísť cez celé len to naznačiť a to tak aj učím. To sú také pohľady z toho, dobrý osadený, dobrý, ja myslím, že najkrajší na Slovensku. A všetka interiér vyriešený, to sú tie záchody. No potom som sa zúčastnil jednej súťaže, vyzvané súťaže sú dohovorené, už je víťaz jasný vždycky. Toto bolo tretie miesto spolu s mojím diplomantom a veľký cintorín, malo to všetko, čo patrí k tomu, veľmi podľa mňa. Tu som už použil i ten kanál pre studený vzduch, že zvonka sme je chladili ventilátorom, kanálom, tak. To je pohľad. Ináč, keď som hovoril o tom kanáli, jedna vec ma znovu napadla. Keď teraz staršie, takže geotermálna také a chladenie vzduchom. Táto avla za Belušla bola tak, že tu sú studne a normálne rebra a ventilátor 10 stupňovú vodu previeval sem. Stadiaľ to išli normálne studený vzduch, bol chladený normálne geotermálnou. Vtedy, hneď po vojne, bez nejakých veľkých rečí a úžasných tirád. Robil to inžier Míša, on nám to vlastne vykladal, lebo on bol ten TZ-var, že to on robil spolu s nimi. No. No a samozrejme, hneď po revolúcii bolo treba, lebo to bolo dosť tlak, môžem ja vôbec učiť architektov, architektúru a tak ďalej, keď nemám titul Ing. Arch? Tak som chcel dokázať, že mám architekt ako povolanie za menou. No a na základe toho som dostal toto a som 272. architekt v rámci Slovenska, keď je ich 4000, tak to je dosť rýchlo. A som sa stal potom prezidentom komisie, kde ja som už prijímal potom do. No a potom som rýchlo spravil profesúru a bol som pre architektúru profesor. To ma opravňovalo, že som mohol mať ateliér. To bol obsadenie, bolo tu také, že do stop.
Toto bol Kozák, ktorý je statik pre televíznu väžu v Bratislave aj Prahe. Richardus, Halahia, profesor Feher a bolo to také, že museli sme oponovať aj stavebnej fakulte, ktorá stále nás napadala, že ako tu môže existovať nejaké staviteľstvo, keď je to tam a že kto to tu vlastne učí. Musel som ukázať, že to sú vyššie ľudia, vyšší ako u nich lepší, pretože títo všetci učili aj mňa, aj ich a moja filozofia bola, človek by si mal brať okolo seba múdrejších, ako je on. Vtedy funguje systém. Keď si zoberiete okolo seba obšmrdačov, že chválenkárov a tak ďalej, vtedy to ide vždy dole vodou. Lepšie je, keď máte kolektív, ktorý je samostatný a sebestačný a kvalitný. Toto tiež mi záležalo, kto sme a ako je to s Prahou a Brnou. Dojednávali sme stretnutia pravidelné, dvakrát do roka skoro, a kde sme si porozprávali, porovnávali sa. A toto bolo to plus, že sme patrili akože stále do takej... Tretie také meritko bolo, že aby sme niečo znamenali a aby sme neboli pozadu, stále som sa chcel porovnávať. Pochodil som Stuttgart, Zürich, Mníchov, Budapešť, Viedeň a že čo oni učia. A boli to priatelia veľmi ochotní a z Viedne Puchamer sa divil, prečo sme to na stavebnej fakulte som bol, prečo nie hneď tu, lebo tam učia staviteľstvo takéto a plná avla ako tu. No a existuje taká organizácia, ktorá organizuje učiteľov po odbornej stránke z určitých predmetov aj staviteľstva. A stretli sme sa Francúzi z Paríža, z Grenoble, čo ja viem, z Londýna, anglicky, celá Európa, Holandiania, Belgičania, kde sme týždeň spolu porovnávali, kto čo robí, a každý doniesol svoje veci a skamarátili sme sa a tým viem, že na akej úrovni sme, by som povedal, zároveň sme s takými Angličanmi a Stuttgart, ten sa mi najviac páčil, Louvain-la-Neuve, Belgičania, že boli to učíme staviteľstvo praktické a reálne a také, že pragmatické. No to boli nové obsadenie po nás a to sú prváci. Vždy som si mohol vybrať, koho učiť. Mám skúsenosti, aj si pamätám zo školy, že základy, ktoré mi dala, výborne. Ďakujem. Niektorá učiteľka, vždy záležalo o tom, čo si obľúbite od učiteľa a takto ma naučila 6. ľudovej taká učiteľka slovenčinu, že ja som celé s nej žil. Ja som už nemal žiadnu hrúbku v živote Y alebo predložky alebo tak ďalej, pretože ma to tak vedela naučiť. Takisto ma tretej mešťanke naučil matematiku. Ja som z toho žil. Pritom ja spomínam na tých učiteľov, že a keď si spomínam, že čo znamenalo staviteľstvo tu, keď som videl, aké, lebo zároveň som učil na VŠU 20 rokov súbežne, že rezali stĺpmi a čierne vyčierňovali a tak, že sa to nedalo čítať, tak som si povedal, že keď dostane prvák silné základy, tak potom už má smelosť a už mu to nerobí, že to potom pre neho sranda neskôršie, len si bude spomínať, že dáva mu to smelosť a potvrdilo sa to, že je dôležité hneď v prvom ročníku poctivo naučiť základy a potom sa už stávať na tom. No, takže preto som sa rozhodol aj pre prvý ročník, že budem tam učiť. Samozrejme, potom som učil ešte 5., 6. a rôzne predmety. Vy sa tu určite nájdete niektorí. Videl som, že aj tu je Roman, niekde sedí tu. Aj. Áno, toto aj skončili u mňa na diplomovke. To sú ďalší prváci. No. Tá metóda je o čom, že predstavím si prváka, ktorý príde z gymnázia a jemu tu vykladajte výkopy Milanské steny. No Ježišmaria, čo on s tým má? No, ona, že čo ja mu kopím, ja chcem byť architekt.
A teraz, aby si to nejako chytila, aby to bolo, tak musím dokresliť celé toto. Ono je po noci unavená a poviem. Tak milánske steny sú také, že je zemina, vyhlbí sa stena v zemi a potom sa to odkope a ešte sa zapáži mikropilotami a tým pádom je tá jama. A teraz, samozrejme, že je to ohradené. Je toto ohradené? Je. A keď jama je ináč, keby som druhýkrát išiel do života, tak sa dám taký, čo kopu jamy. Jamy sa vždy ešte zaplatia, výkopy, potom sú neni peniaze. Ale to znamená, že to je dobrý kšeft. No a teraz začnem, aby som ju zobudil, že no a tam rastie tráva a tam aj kvietok, sedmokráska. A tu ide, je plot a je tam diera, ide čmeliak. Čmeliak ide a cez tú dieru zbada sedmikrásku, samozrejme, že sa zamiluje. A ona si ho nevšimla. To bolo pondelok. A tak povie, útorok hovorí, že idem ešte raz a som zvedavý. Ona znovu sa vyslovene odvrátenie tvárila. V stredu hovorí, a ja jej poviem, že ju mám rád. Ale čo, prečo ma nechce, som klpatý a čo ja viem. A stále rozmýšľal, obletiel ju a ona stále nevšimavá a nepovedal jej to. Ale štvrtok jej to poviem. Išiel štvrtok a zašiel a nemal odvahu. Povedal si piatok. Išiel piatok a zrazil ho autobus. Takto si zapamätá výkopy, nie? Všetci si zažili, mali by ste sedieť každý druhý rade. To je tak. Voľa kedy bývali skúšky, keď bolo menej ľudí, len 16 naraz, 18 termínov za semester. Skúšky mohli byť aj také, že keď človek sa prešiel a videl, ako to ide, povedal si, asi som to zle zadal. A spolupracoval s písomkou. Ak to vtedy neurobil aj napriek tomu, až vtedy vyletiel. Lebo na skúške sa podľa mňa veľa učí. Až to vyletenie nie je také, ja som tiež lietal. A to znamená, že až vidím, že čo som nevedel dobre a že sa doučím a tak ďalej, skúška je vyučovanie podľa mňa. A teraz, keď sa odflákajú niekedy skúšky len tak, tak znamená, nie je to celkom pedagogické. A keďže sú veľké masy, asi takto to vyzeralo vždycky. No, to sú závery, keď mňa fotíte vy a ja vás budem a bude. Toto mi poslali, samozrejme, ako vymýšľajú, alebo toto. Bol predo mnou tie dva roky profesor Lisek, ktorý bol dobrý architekt, veľa má za sebou a bol vzácne tolerantný a by som povedal, on mi aj otvoril dvere, že som mohol robiť ateliérovú tvorbu s piatakmi a šiestakmi, pretože podržal, neprotestoval, tu bolo veľa takých zazeračov, že ako to, že to ty robíš a tak ďalej. On to videl, že čo viem a ako rozprávam a by som povedal, že ja si ho aj vážim, on robí taliansku. Moja metóda bola dosť taká, že vtedy práve nastúpil high-tech. High-tech mi imponoval, pretože veľmi jasná je tá štýlizácia, konštrukcia, tektonika a to som mal rád. To sú výsledky, niektoré z prác, ktoré sme vyvesovali. A to boli tie prvé ateliéry. Začali sa sem hlásiť dosť takí chalani, ktorí mali vzťah k takému hĺbšiemu a chceli, aby tie veci, čo navrhnú, boli aj realizovateľné. No a to sa u nás stalo. IKA dostal tohto roku Kešelové krídlo.
ako architekt, Leoský za syn toho sochára, a tu je, som videl Martina Umbala, to je Neufeld, veľmi zaujímavý, Varga je spoluautor Eurovej, hej, a taký, že, no, a to je, neviem, to je, a to je Kiska, taký stále frflal. Ale robil v obiedni u Toneta, tie stoličky, čo robil, všelaké také, no a toto je Kresanková partia, ktorá tu bola. A toto je Petrovič, ktorý bol mimoriadne taký angažovaný študent aj po stránke VPN-ky a kritický učiteľom veľmi verejne, ale nadaný strašne. Išiel potom do Kanady, kde navrhoval mrakodrapy a vrátil sa späť, už je to znovu. Toto je IKA, to je burlivák, ktorý napríklad robil súťaž na Reichstag, ktorý vyhral potom Foster, ale on tesne pred ním. Akože sídlo, nebal sa. A napríklad jeho jedna práca bola, to nebola diplomovku, veľké vajce sa pohybovalo po Priore. A v ňom bola diskotéka a také, že na tie časy, ale statici ako Lichardos normálne posudzovali stĺp, či to unesú a tak ďalej, že takto sa rozprávalo na tých ateliéroch. Bolo to veľmi reálne a skoro keby sa to, dalo sa to postaviť. A to ich bavilo, túto partiu. No to sú projekty, ktoré robili, ceny, ktoré vyhrali. Skoro vždy sme chytili u Lacka nejakú cenu, lebo bolo to náročné. Čo ma zaujalo to, keď začali, že mrakodrapy, už kdekto navrhuje mrakodrapy, ale veľmi sme ich nerozumeli. Na Slovensku bola mrakodrapa Manderla a to potom neskôršie prišli tam, že je biznis, ale takéto, že mrakodrap sa počíta až od 40 poschodí. Najmenší mrakodrap sveta je Seagrim od Panderoe a to je 40 poschodová budova. A takže ja som sa snažil prísť na kĺb, že čo to je. Zapísal som sa do takej, do konsilu amerického klubu pre mrakodrapy, svetového klubu, to nie je americký, a dostal som sa do jednej sekcie, bolo treba veľa platiť, $250 členské. A konferencie boli také, že ubytovanie $2000. No, kdeže som na to mal, vydržal som tam 6 rokov. Ale zoznámil som sa z veľa. Toto boli zakladatelia toho, to je Kozák, to je Trokan, to je z Prahy profesor Faltus, no a toto je ten prezident tej asociácie. Na tých konferenciách to sú také, že pozrite, toto sú zborníky z tých prác, ale tie som dostával a dozvedel som sa o všetkom, tam je 40 sekcií pre mrakodrapy, ktoré riešia od architektúry, fasády, výťahov a statiky, všetko, a dá sa toho strašne veľa naučiť, takže dostal som smelosť a ja, že som si tým mrakodrapom pustil. Tam je strašne dôležitá technológia. Mrakodrap by mal navrhovať človek, ktorý už raz s niekým navrhoval. Hej, že pustiť sa len tak do niečoho, to je podľa mňa odvážne, môže navrhovať len fasádu. No, samozrejme, bolo treba vidieť dvojičky, to mi tam som sa vybral aj s docentom Havajom na 2 týždne a sme ju riadne preskúmali. Toto je on, on už vedel, ak to dopadne. A to fasáda, tie pohľady bolo také. Ten pohľad z dvojčiek, veľmi kvalitne sme pozreli strechu, všetko možné. Tak toto vyzeralo dole. To sú stĺpy, ktoré som už mal predtým naštudované a tak samozrejme chcem to vidieť na vlastné oči. Atria. Volal sa Atria, že to bola tendencia, keď boli mrakodrapy veľmi neľudské, že ľudia medzi nimi nemali čo robiť. Bolo ich treba polúčiť, zhumanizovať a robili sa, prepájali sa halami. A nazývajú to, že Atria. A tam haly boli verejné, kde boli palmy a tak ďalej a dalo sa tam oddychovať. Čiže toto tam bolo. Samozrejme, bývali sme na Broadway, priamo v centre, priamo pod tými reklamami. A prvý raz sme mali tú posteľ, ktorá je voda, že húpacia, strašne. Keď sme sedeli každý chrbtom k sebe na spoločnej a keď sme tak napríklad, ja som jedol sardinky a on si sadol, tak ma nadvihlo a potom on pil kávu, ja som si sadol, jeho nadvihlo a on sa okecal.
Najhoršie bolo, keď sme sa niekam chystali a že ideme a tedy sme sa okviecali. A ja som jeho trikrát, on mňa dvakrát. Dobro zvíťazilo nad zlom. A tak toto bol ten koniec, to nebudem opakovať. No a potom samozrejme to je to, že ako sme sa babrali, že ako tými výškovými stavami, čo tam všeličo treba robiť a navrhovali sme vo veľkom až tak, fantazírovali sme hlavne Krivule sa páčia študentom, že a metóda, paradigma je jedna metóda, ktorá preberá vzor nejaký, čo žije a podľa neho vylepší svoje. V Nemecku je to celá škola metodika, že musí ukázať tri podobné, ako on rieši na diplomovke. A to sa nepovažuje za švindel alebo kvalamanstvo. To je prejav niečo, že študoval a on to zlepšil a ináč to spravil. To je paradigmická. A toto bolo u nás, že vzor to Kaplický, ten jeho chodiaci, ten dom a tu navrhol bývanie vo vzduchu, také dedinu. To je ten Petrovič, to šikovaný chalan. Druhý Grimshaw, to je Waterloo v Londýne, toto je na centrálnom trhovisku, tam na križovatke, kde je tržnica, filiálka. Čiže je to, ako by na to povedať, to je frankfurtský vežiak, náš vežiak, ale tak až prepočítaný kozák, čo ten napočítal, aké hrubé stĺpy a tak ďalej, čo to má byť. Toto je Repický, tiež už je nositeľ Jurkovičovej ceny, veľa, asi šiestico z týchto diplomatov. No a tak, no komisie pre súťaže, to sme robili a organizovali veľakrát, dokonca aj Malachovská raz tam bola. No, také prvé súťaže, kde sme hádali, aký sme sa prihlasili do súťaž na Dunajský most do Rakúska a bola to zaujímavá vec. Nevedeli sme, kde sme a čo sme, že či to môžeme a nemôžeme. A nakoniec z osmých sme chytili prvú, druhú aj tretiu cenu. No, ale my sme to ešte nevedeli. Oni nás pozvali, že bude preberanie cien a išli sme tam, autobusom pršalo. Tedy bol šuštiak, to bol vrchol oblečenia, to boli také zmoknutí a prišli sme tam a že čo chcú a tak. A to bola obrovská sála, vystavené všetko, a recepcia, to bola bolo na sto, a oni všetci v čiernom, minister tam bolo také, a boli vystavené, pamätám, on prišiel ten Ferio, že čo je to v Erste Preis, a bolo prvá cena, a teraz oni nás vítali, my sme také zmoknuté kurence boli takto, a že čo, a recepcia ponúkali nás a strašne chceli diskutovať, lebo oni boli založené, to bola ideová súťaž, na takej fantázii, ktorú tí druhí nemali. Že napríklad prehnutý vrbový list ako most a také, a teraz dažďovka a takéto symboly. To tí druhí mali, že viete, ak je v rukách takýto most, že dáte statikovi, bude to 3 metre široké, 80 metrov pilier od piliera, a bude tam takto hrubý betón, to je ich. A takto to mali aj tí ostatní Budapešti a čo ja viem, kde tí ostatní. Tí naši mali trošku iné a to sa páčilo. No a potom samozrejme hovorili, že no, dajte čísla vašich účtov a peniaze. Dosť veľa peniazí to bolo. Bolo to tam 35 tisíc, prvá cena, dve boli prvé. Potom druhá bola 30 tisíc šilingov. Šilingy boli teda 1 ku 3, 3 koruny bol šiling. To bolo 90 tisíc a tak peňazí. A že oni, že aké čísla to chcú? My sme nevedeli, že existujú normálne čísla účtov. Že to tu ešte nebolo. A že čo teraz s nami? Tak sme sa dohovorili, že on to jeden z tých úradníkov doniesie do Polštálu, a že ja by som tam prišiel a na pošte mi to odovzdá veľa, okolo 105 tisíc šilingov, donesol kufríku a ja som, ešte boli colnice, prinášal hovácky a to sme si to rozdeľovali. No ja nie, im som to rozdelil, všetky peniaze asi tak, že bola to taká prvé osmelenie, že vôbec
obstáli, že táto fakulta nie je až taká, ktorá nič. Toto, keď sa dozvedeli, že vyhrali, už sa smiali. Ďalšiu, hneď ten istý rok, tento Petrovič poslal do Amsterdamu na ten kongres súťaž o mrakodráp Vertical Dredge a dostal druhú cenu. No, hneď to bolo povzbudenie, Brudensova pre CIA vypísalo na letiská ideové riešenie, dostala druhú a tretiu cenu. Také to bolo veľmi zaujímavé riešenie, že ozaj robila Fuskas. Veľmi dôkladne 90 výkresov narobila. No potom prvá cena, do Ameriky sme poslali mrakodrap, práve po dvojičkách, to bolo pod rok potom, sme mysleli čo, a prvú cenu chytili, ako my už do Ameriky, mrakodrap, keď pošleme a vyhrá, tak asi táto fakulta niečo znamená. No tak, no a diplomanti. Samozrejme, že sa sem, nie je to napísané ktorý, ktorom roku, to sú spomienky na nich, že ak sme bojovali. Boli veľmi kvalitné komisie vždycky u nás, také, že struhár, alebo čo ja viem, že hodnotili to vysoko. Toto je tá Brudensová, čo vyhrala tú súťaž. To mi nakreslila manželka. Áno, priberal som strašne, lebo dosť sa stresoval. No, toto sú moji kamaráti, ktorými som. Tu sa spriateli na fakulte. Potom som dostal takýto dekret. A tu ma poprosil pán kolega, že ja mám pekné prednášky o Japonsku a o cestách, ale keď som to dával dohromady, že kedy to kážem, prečo to budem tu predvádzať, a povedal, že niečo by som mal, tak som ešte dneska zaradil za pár obrázkov z mojich ciest. Akože svet treba spoznávať. To sú už, keď sa niečo stávalo, som hodil s takou exkurziou v Európe, dvakrát do roka sme vycestovali, musel som každú stavu vidieť, ohmatať, to je celkom iné, ako keď o nej čítate a tak ďalej. Vlastne od Škandinávie dole po juh a tak ďalej, všetko prelozené. Ale dostal som sa ešte predtým, v 69. do Indie, ktorá je veľmi silná a zážitková. Buď vidíte tých ľudí, tú chudobu a tie oči, také strašne prosiace a také, že to je strašne silný zážitok. Ale bol tam aj Agra, to je také mesto, oddelili asi 150 kilometrov, je tam Taj Mahal, to je jeden z divov sveta. Je to hrobka zo 17. storočia manželky jedného mogula, mogul to je moslimský taký šlachtic, postavená z čistého krásneho bielého mramoru, predsa už má 300 rokov, a vykladaná je polodrahokamami a kameňami. Takéto, to je úžasná filigránska práca a tak ďalej, a je nádherná. Ako chodia tam také procesie. V tom Betekeri som sa dočítal, že toto treba vidieť v noci. Že mesiac, keď svieti na to, že to je niečo úžasné. Tak som sa rozhodol, že ja to musím v noci vidieť, a dohodol som sa ešte s tým kamarátom, že pôjdeme, tam sú rikša bicyklová bola, že to sú trojkoleská, sedíte vzadu, on má vpredu a ťahá vás. Je to asi 25 km od Agry, bolo treba v noci tam ísť, tak sme sa dohodli po 7 rupí, že mu dostaneme, že tam pôjdeme a tak. A sme tam prišli, ale ten môj, čo mňa ťahal, začal kašľať. Strašne. Ja som videl, že nejak mu je zlé, tak hovorím, že ja si tam sadnem, ja ho budem ťahať. Aj som ho tam dotiahol a vôbec to nebolo nejaký zázrak. V noci pri mesiačku tá bolo polnoc a nejaký zážitok to nebolo, ani fotiť sa to nedalo, nič, takže išli sme späť, ale on bol taký zlý, tak som ho aj späť ťahal. Tak som rikšoval 25 km a keď sme prišli späť, pýtal peniaze raz toľko. Ale tá ich reč bola taká ja som mu takisto odpovedal a
ale neukazoval, koľko peňazí, a ja nie, z ničoho nič, pod takým stromom sme boli, súpitalo asi piati chlapi z konárov nejako poskákali okolo mňa, a že peniaze. To, kde sa vzali, ja neviem, to už mal asi tak nahraté, že za to, že som používal, že som si mohol bicyklovať, že treba viac zaplatiť. Tak od 2 rupie som ešte pridal, to je môj zážitok, sadial. Mal som veľkú cestu v tej Japonsku a ak ešte ma pozvu na rok, na túto noc, aby som vám ukázal japonské záhrady, tak by som to ešte dokázal. A dostal som sa do rodín japonských, čo sa bežne nedostane. Japonec nepozve domov, len tak. To sú tie tatami a tak ďalej, kde sa musíte vyzúť a otočiť topánky smerom von, akože pôjdete preč, že nebudete dlho a tak ďalej. Všetky také obrady, to som mal naštudované. Vedel som zo pár vieda, slov japonských, mňa volali Imo Tuziki. Tuziki a Imo znamená zemiak. No a boli sme také rodine, ktoré sa strašne skamarátila a pozvali nás aj na svadbu potom. Toto je ona, toto dievča je toto. No to, samozrejme čakali, že my ich zase pozveme sem, lebo to už je taký trik, ale niestety sme sa ale dokázali. Potom som sa obetoval a sprevádzal som Japoncov ja po Slovensku často. Mám svoje zážitky, to sú u nás byte a tak všelijaké, že napríklad zobral som ich na záhoracké slávnosti pri Kamennom mlyne a chceli vystupovať. No nedovolili, lebo tam všetky programy sú tak schválené ústredným výborom strany, že neexistuje, aby ste niečo iné ako, ale hlavne vyzerali ako cigáni čierni a tie boli spoločné tie ratriny a jedného tam chytil ten záhorak opitý a že tak čo more. A tak, mali také zážitky. Išli sme späť cez Dubravku a tam hovorím, že toto je tepláreň, ktorá dáva teplo pre 60 000 obyvateľov. Že postáť. Všetci vystúpili a začali ju fotiť. Jednu škatulu s komínou a lahyňali si a pol hodiny a nemohol som ich dostať preč. Fotili a fotili tú tepláreň. No, alebo zavolal si do domu Sv. Martina akože kúknúť a tam vyberal ten kostolník. Ja som tam dal niečo a teraz všetci za ním. A všetci mu začali házať, asi 40, že išli a on odišiel ďalej preč a oni mu tam házali tie jeny, alebo čo ja viem. No dostali ich naši cigáni, zamieniali peniaze, Karol to nebývali a dávali im staré 10 000 korunáčky, 1 000 korunáčky ešte z Prvej republiky a také. Dostali ich o peniaze, mali zážitky. Ale ja som tam mal. V Japonsku neexistuje zápor. Na všetko sa prikyvuje, že áno. Napríklad, keď som hľadal v noci Tokiu, tam je napodobne Eiffelovej veže, Lenina, a už som podľa tej mapy nemohol prísť na to, tak som zastavoval ľudí, ukazoval som, že dobre idem. Áno, áno, idete zlé. Áno, áno, idete zlé. Asi takým štýlom sa tam odpovedá. A pretúľal som sa zlým smerom celé noci, alebo a tak ďalej, veľmi veľa zážitkov. No. A keď som sa vrátil, bol 16-dielný seriál o Japonsku, v ktorom som účinkoval, že som vyprával, ako je to tam od zakladania spodnej vode až po kvetinky. Kiotské záhrady, to bola výstava veľmi dobre filozoficky postavená, som ju videl, naozaj kvalitná a dobre dokumentovaná. Nebudem už komentovať, že čo a prečo. Je to vlastne zdrobnili na krajiny. Má tiež také periódy, každá tá záhrada, ako u nás sú slohy, gotika, baroko a tak ďalej, u nich sú tiež 4 druhy a tá kultúra prichádzala z Číny cez Koreu k ním, ale pre inakšie nás je zjednodušená. Japonci nepoznajú lakované drevo ako Číňania, len čistotu. A architektúre nie je filozofia tvoriť, ale hľadať. A hľadanie, to je one také asi hlavné. To sú také krajinné zostavy, ktoré sú veľmi precízne premyslené a skutočne je to zážitok. Mám k tomu hudbu a tak ďalej, ak bude nálada. Symbióza s dromom, s drevom a také ďalej, to je úžasné. Až je nepochopiteľné, ako to udržiavajú. Tie záhrady majú 800 rokov. 500, 400 rokov.
a stále sú rovnaké veľkosti. Veď to je práve to, že čo s tým robia. A to je tá sekta Zen, veľmi jednoduchá, ktorá to vie držať. No, toto sú samozrejme každého záhrady. To je už nová záhrada v Tokiu pri ministerstve dopravy, akože, ale azalky a rododendrony patria k tomu všetkému. No, toto je taká kompozička, že toto používali aj Wright a všetci, že vonku bola štrk, išli takéto balvany v ňom, bolo presklenie a on tie balvany pokladol aj na koberec v tom hoteli, že ten prechod a také ďalej, to Lloyd Wright mal taký hotel Imperial v Tokiu. No, veľmi pekné. A odkaz. Hovorili mi, aby som niečo povedal a sám neviem presne, že čo a o čom. Vedel by som ešte niečo poradiť, ale ja si myslím, že život musíte hľadať spravodlivosť a pravdu. Vždy, keď niekto niečo získa podvodom, obružuje tomu druhému. To je prvé. Preto na mňa neplatili ani žiadne protekcie, ani tak, a každý o tom vedel, ani viacej nežiadal, aby som robil nejaké výhody, nevýhody, pretože to sa nemá. Každý musí byť čestne bojovať. Potom také by som povedal, že každá poctivá práca, keď nie je hneď odmenená, neskoršie príde same. Ani nečakáte. Napríklad toto, že ste tu, je tiež pre mňa nejaká odmena. Aby som to nezahriakol. Treba si rozpočítať aj v živote čas. Ja myslím, že najvýkonnejší čas, keď najviac dokáže človek, je medzi 35 a 45. Dovtedy sa treba chystať a prichystávať pomery, ale vtedy ste určite najracionálnejší a najproduktívnejší. Po 45 až do 55 je také miesto vedúceho, dobre, že vyorganizovať. Potom už vie už len radiť, už to predsa len ide trošku ináč. A toto by sa nemalo prepásť. Ja sám som v mladosti trošku takou partiou prepásol. Ten Jano Knapo, čo som na tom pre sebou, ma dostal do domu umelcov, tam sme furt sochári, maliári, básnici, ale také, a dosť som prehajdákal pár rokov, ktoré banujem, že som mohol aj ináč. To sa nesmie. A toto je vlastne všetko. Ja by som povedal, že